ale samozrejme je tu toho o mnoho viac, čo si môžete nakombinovať. Prečo si vybrať práve nás? Pretože u nás nájdete všetko pod jednou strechou. Napríklad, ak ste si vybrali kompozitnú podlahu, tak viete si k tomu nakombinovať takýto krásny obklad. Kompozitná podlaha je dub Jozef a k tomu sme dali túto kvadrolištu. Ďalší náš tip je drevená podlaha značky Barlinek dub Amaretti a k tomuto obklad a Barlinek lišta. A na záver tu máme laminátovú podlahu vodeodolnú Herringbone a k tomu tento obklad a biela kvadrolišta. A samozrejme, keď si vyberiete biele lišty, je dobré mať aj biele zárubne a k tomu biele dvere. Toto bolo len pár tipov od nás, ale samozrejme je tu toho o mnoho viac, čo si môžete nakombinovať. A aby som nezabudla, ak to chcete stihnúť do Vianoc, navštívte nás, nech to doma stojí za to.